Krásny večer zo Slovana Národného snemu. Chcem pozdraviť všetkých Slovákov, Slovanov a všetkých mojich priateľov, fanúškov, ktorí fandia Slovanu Národnému snemu. Tu za chvíľku by sme chceli pripraviť národný pochod, ktorý sa bude konať v Bratislave teda začiatkom októbra a budeme vidieť, kto sa bude na tom všetko podieľať. Ja by som chcel všetkým poďakovať, ako obvykle, všetkým, ktorí Slovanu fandia v tomto a v rámci toho, že chceme pripraviť ľudovú vládu, sa budeme podieľať aj na ostatných veciach, ktoré v rámci spoločenstva na Slovensku idú. Ja by som rád podotkol, tento týždeň som videl ozaj spustu videí, na ktorých som niekedy sa mi rozum pozastavuje, ale niektoré boli dávne tomu všetkému, čo sa na Slovensku deje. Ja by som rád podotkol ohľade domácej politiky, ktorá bola zatienená predtým záplavami. Chcem poďakovať všetkým, ktorí sa v rámci pomoci týmto ľuďom na Kysuciach a podobným dedinám na Slovensku, kde sa to dialo, dali do práce, podali pomocnú ruku. Veľká vďaka im aj mene Slovana. Robíme všetko preto, aby sme to zmonitorovali a dávali pozor na ďalšie veci, ale myslím si, že sa to nedialo. Tie záplavy nediali sa len tak. Už som to minule hovoril, pre mňa je to nejaký taký vojenský akt, ktorý bol dopredu pripravený, lebo zrazu máme slniečko, zrazu máme to, čo oni chcú, zrazu máme teda pokles vody jedno s druhým. Hlavná vec, že v Prahe sa dialo niečo také ako spojenectvo NATO a ďalších organizácií, ktoré sa by mali podieľať na vojne proti Rusku, kde dali povel, aby rakety s dlhým doletom padali na ruské územie. My sme za mierové rokovania, ale verím tomu, že strach amerického systému nedôjde až tak ďaleko, aby bombardovali Rusko. Keď aj stojíme na strane Ruska, určite sme Slovania a nedovolíme, alebo budeme aktívni v tom, aby sme na každom mieste boli proti vojne a bojovali za mier. Je to predsa za naše deti, za naše rodiny. Ale na základe toho sa diali ďalšie veci, ktoré som videl, ako niektorí veľmi rozčulovali, len keď si dávame otázku, ako boli minulé vlády, ako boli predtým vlády, ako bolo za Mečiara, ako bolo za Dzurindu, ako bolo za Fica, ktorý tu už povedane ďalší teda nejaký ten ročík, teda druhú 10 ročnicu začína veľmi aktívne a vidíme to na našich peňaženkách, ako to všetko bude, ale ja stále hovorím, je to na nás všetkých. Je to na nás všetkých, že sa podielame my na tom, ako oni stále tvrdia, že máme rozvrátené verejné financie. Ako musia siahnuť na rodičovský dôchodok, ako musia siahnuť na 50% zvýšenú daň na diaľničnú známku, ako nedostávajú, čo dostávajú informácie, nedostávajú peniaze, podnikatelia, farmári a podobné organizácie, ktoré ešte peniaze za minulý rok nevideli. A takto to stále sa naťahuje. Ale stále ho tvrdím jedno, že sme na vine sami sebe, že sme dopustili opäť ťahať medové motúze popodno Slovákom, ako je Fico, Kaliňák, predtým ďalšia veľká tržhuba, Matovič a jedno s druhým. Všetci, ako stále hovorím, sú podriadení niečomu a stále nechcete tomu uveriť. Videl som tie videá niektorých ľudí, ktorí prakticky už zo zúfalosti dávajú tie videá,
lebo nevedia si rady s tým, že spojiť dvoch Slovákov je veľmi ťažké dneska. To vám poviem otvorené, zažívam to priamo prenose. Spojiť dvoch Slovákov je veľmi ťažké a preto ja som dával tú výzvu jednoznačne, že pokiaľ chceme tú ľudovú vládu, tak tí odborníci, ktorí by mali nie že záujem, myslím, že musíme ich povedane vybrať a dotlačiť do toho, lebo iný systém, ktorý by mal prísť, bude len ľudovou vládou, ľudovým zhromaždením a ľudovým prezidentom. A to už, ako som podotkol minule, tak je to na základe toho, že už sa povedane láme chleba a kapitál americký sa veľmi stenšuje. A ten americký kapitál sa veľmi stenšuje natoľko, že ten blázon, ktorý je na čele Spojených štátov, by chcel za každú cenu vyvolať tretiu svetovú vojnu. Nie, že my sme mali na to národ, aby sme mu tomu predišli, ale druhá vec je tá, že tie sa musíme podieľať aj tou stranou a oboznamovať ruských bratov, že stojíme pri nich za každú cenu, aby niečomu takémuto nedošlo. Ja by som ohľade určitých vecí, ako je tlak zasa na VHO, to, čo stále hovoríme, máme to doposiaľ už aj priamo v prenose, že dneska som dostával informácie z Liptovského Mikuláša, ako sa tvária sa doktori, ktorí sú tam, ja neviem, vyzerá to tak, že z povinnosti. Nechcem nikoho, sestry alebo niektorých uraziť, ktorí to berú svedomite. Ale druhá vec, mám odtiaľ informáciu, že jedna budova je prázdna a teraz sa pýtam, pre koho pripravujú tú budovu. A všetky tie povedanie úkony, ktoré sa robia, zdravotné sa robia v jednej budove, tak myslím si, že niečo sa tu chystá. A keď sa tu niečo chystá, dostávam, ako som povedal, ďalšie informácie aj z Potatier, že už plašia nejakým ďalším covidom a ďalším vírusom. Žiaľ Bohu, chcel by som vyzvať rodičov, buďte obozretní na svojich deťoch, aby nepáchali zločiny, ktoré v minulosti boli bežné, rok, 2 roky dozadu, a myslím si, že sa to deje stále, lebo nedôvera k zdravotníctvu je veľká, tak ako aj školstvo. Je veľmi veľká a vidíme to v praxi, že tí ľudia zomierajú ako na pase. A znova sa pýtam stranických politikov, hovorím stranických politikov, na to, páni, kde sme boli, keď ste vyhlásili vražednú misiu COVID podvodu. Prečo sa o tom nehovorí? Prečo není sú potrestaní ľudia? Dneska sa bavíme, že v rámci COVID podvodu boli verejné financie rozvrátené. Ale vy ste ten COVID podvod, páni Ficovci, začínali a dobre ste vedeli niekoľko rokov o tom, čo sa má diať. Teraz hádžete jednu vinu na druhého. Ja nie som za Matoviča ani za vás, ale druhá vec je tá, že rozvrátené financie pre Boha teraz majú čo platiť ľudia, ktorí nemajú povedanie do vrecka. Pozerajú sa, keď prídu do obchodu, že či si kúpia polku chleba, alebo 5 rožkov, alebo tú špinavú múku, ktorá už ide aj z našich kolárovských mlyníc do éteru. Keď som to videl na videu, keď ten kamarát mi to poslal, tak som sa zhrozil, že čo vôbec z tej múky sa dá robiť. Už sme sa načisto zbláznili. Jedna vec, hovoríte, že sú rozvrátené verejné financie, idete zdaňovať všetko, čo je možné a čo je dosah, aby to zaplatili ľudia. Ale prvorade ste nepotrestali tých ľudí, ktorí sa na tom podielali. Tento obyčajný národ sa na tom nepodielal, a to vám hovorím otvorené. Tak sa vás pýtam, Fico a ďalší, prečo sú neni potrestaní títo ľudia?
my dokážeme odsúhlasiť, rozumiete, 400 miliónov. 400 miliónov odsúhlasiť pre Ukrajinu. Akýmkoľvek spôsobom. Druhá vec je tá, pozeráme sa na to, ako naši poslanci teda Eurorade alebo Europarlamente robia na základe niečoho, že bolo odsúhlasené ďalších nápomocných 50 miliard. Ale aká Európska únia má peniaze na toto? Čo si tam odsúhlasujete a čo si tam kladiete? Druhá vec, už som x-krát upozornil na to, jak je možné, že zbrojárenský priemysel je v súkromných rukách. Určitú časť biznisu, čo tu prevádzajú. My nemáme na lieky, my nemáme na normálne lieky, dostávame výzvy, aby sa naše lieky nekupovali, ktoré, stokrát som povedal, sú poškodené a to sú len chemické látky, aby vám zničili vaše vnútra. Žiaľ Bohu. Preto je výzva zo Slobodného národného snemu, aby tento národ pochopil, o čo tu ide. Že my sa nezbavíme z prepáčených týchto politických stranických svíň, ktoré za posledných, povedane, 34 rokov tu boli. Všetci kradli, všetci okradali, všetci sa nabaľovali kvôli nám a my sme vždy museli zaplatiť niečo, čo sme neurobili. Ako sa nám má páčiť stranická politika. Idete do politickej strany a musíte tam odsúhlasovať to, čo vám nie povolí. Nie v rámci Slovana a ľudovej vlády všetci budú rovní. A musí sa to urobiť. Bezpodmienečne sa to musí urobiť. A spraviť sa jednu vec, že vysloviť nedôveru akejkoľvek vláde tu. Vysloviť nedôveru v rámci organizačného výboru akejkoľvek vláde. A ja sa postavím za to, aby to bolo dosiahnuté, aby konečne tento národ žil v pokoji a miery. Počul som x videí ohľade VHO organizácie. Ja sa pýtam znova politickej strany Smer a povedané SNS, že kde sú, ste koaliční partneri a kde sú tie správy ohľade VHO organizácie, ktorá v Ženeve zasadá. Už som znova opakoval, znova sú vymenené tie výbory a chcú to natlačiť do konca novembra, aby bola podpísaná pandemická zmluva. Vyhovárate sa, že my sme ako Slovensko proti. Myslíte, že jeden národ si pomôže k tomu? Nie. My si pomôžeme vtedy, keď zmeníme na Slovensku politický systém. A to je základ. Základ politický systém zmeniť je pre Slovensko, žiaľ Bohu, neúprosné. Dokedy budeme sa podieľať na tom, na zločinoch a pozerať sa na vlastné deti, ako niektoré odchádzajú v veľmi mladom veku. 34, 40, teraz do 50, nad 60, neviem, či niekto v poslednom období zomrel. Vytvárate znova priestory na to, aby ste nás znova ruškovali? Vytvárate, že keď nebudeme poslúchať, sú tu nominácii vaši španielskí, poľskí a neviem už akí žolnieri, aby nás trestali? Ja sa vás pýtam znova a musím každý deň opakovať jednu vec. Vy ste sa zbláznili, ste zapredali Slovensko. Vy ste sa zbláznili na čisto. Tie peniaze, ktoré ste získali, si neužijete. Lebo jediná pomoc pre Slovensko, ako vždy hovorím, jediná pomoc pre Slovensko je, že peňazí je dosť. Ako na zdravotné, tak na školstvo a podobné veci. Len nekraníte pre Pána Boha. Vy chcete zatieniť v rámci týždňa, aby ste ukázali ľuďom, že sa chválite s takou vecou, že ste odvolali Šimečku. Šimečka je slabý papagaj. Hovorím, Šimečka je slabý papagaj na to, aby o niečom rozhodoval.
Na základe toho ste niekoľkonásobne, ako som povedal, rodičovský dôchodok. Cestnú daň, rozumie, aj ostatné veci. Ja sa pýtam znova, dokedy to budete robiť? A ja sa zase znova pýtam národa, dokedy bude čakať na toto, pokiaľ s ním nepozametajú, alebo ich nepošlú na cintorín, alebo nedovedú ich k tomu, ako systém je nadstavený, aby ste nemali za čo platiť vlastné domy, byty, lúky, polia, čo naši starí rodičia a rodičia na tom sa narobili. Mali by sme veľkodušne odovzdať takýmto hajzlom, ktorí tu čakajú s veľkou náručou, aby sme nič nevlastnili. Ja skúsim ešte hostí našich pozvať, uvidíme, či nám to povolia do tohto vysielania, lebo veľmi sa boja to, čo hovoríme. Boja sa určitých vecí, ktoré pripravujem aj ja. Lebo to je pád, hovorím otvorene. Keď ľudia pôjdu za tým, to je pád Európskej únie, fašistické organizácie NATO, aj WHO. Na úsmev ohľade OSN by som sa ťažko obracal. Preto skúsime pripojiť, uvidíme, či sa nám to bude dať, aby sme do vysielania dostali ďalších ľudí, len žiaľ Bohu. Život ide ďalej a Slováci musia pochopiť, že ďalej takto nejde. Uvidíme na českej strane, či sa nám pripojí Pavel Nebl a na slovenskej strane Janko Bajč, ako vždy. Alebo nám to budú blokovať. Zatiaľ vyzerá to, že jednu stranu blokujú, uvidíme, či sa dokážu pripojiť, ale ako som povedal, pokiaľ chceme vystúpiť z Európskej únie, musí tu byť jednoznačne založený organizačný výbor ľudovej vlády, aby dal jasne najavo, že táto vláda po určitom čase nespĺňa mandát ľudí, ktorí síce vo voľbách, ako vždy, sú uklamaní a dali im hlas. Toto je obrovský problém. Obrovský problém voľby nikdy nič nevyriešili. A to hovorím otvorene aj pre zakladateľov nových politických strán. Keby voľby niečo vyriešili, tak by nikdy neboli. Ale vláda je natoľko urazená, keď ľudia sa pýtajú, alebo redaktori niektorí sa pýtajú, verejné financie a stále dokola verejné financie. Verejné financie sú, boli aj budú. Ten národ musí pochopiť, že verejné financie sú tohto národa, nie politických strán. A nie vlády, ktorá chce na jednej strane ľudí obkrádať, na druhej strane dávame peniažky a schvaľujeme všetko možné pre Ukrajinu a pre pre tretiu svetovú vojnu. Myslím si, že nechcem plašiť nikoho, ale keď aj vidím tie tanky, ktoré idú na Ukrajinu, myslím, že to Západ odozdáva
odozdáva tú plechárinu, možno sa z toho niečo vyrobí. Lebo nie je možné, aby Rusko prehralo vojnu akúkoľvek. A to je výzva aj pre tento slovenský národ, že nemusí mať obavy, že sa to až tak by, aj keby sa niečo dialo, dotklo Slovákov. Lebo, poviem otvorene, i mňa sledujú v tomto živom vysielaní v Rusku a teraz myslím si dosť často a uvidíme, že akú podporu budeme mať aj z ich strany ohľade určitých vecí, ktoré nemôžeme vo živom vysielaní dávať, tak ako pomoc ďalších slovanských národov. Na určité miesto, kde by sme o týchto veciach sa mohli baviť, mohol by byť okolo 7. októbra Liptovský Mikuláš, kde pozveme ďalších hostí, ktorí by mali tvoriť organizačný výbor. Verím tomu, že tí, ktorí dostanú pozvánku aj behom tých dní do 7. októbra budú, myslím si, že dobrou alternatívou pre vytvorenie niečoho, čo by mohlo Slovensku pomôcť. Verím tomu, že pomôže aj tá deklarácia, ktorú sme podpísali v rámci 3 štátov. To verím tomu, že bude raz prospešná pre slovenský národ a bude mať svoje miesto aj možno aj v histórii. No, uvidíme našeho hostia prijať. Máme tu, chvála Bohu, že máme tu Zdenka Kmeťa, sa pripojí a verím tomu, ako mám od Jožka Minca určité informácie takisto ohľade nemocnice, ako sa tam správajú, ako to robia, kde to vedie. Mám aj tu človeka. Vítaj Zdenko. Milan, dobrý večer, prajem. Vítaj Zdenko vo vysielaní. Akurát sme niečo také, som odozdával informácie ohľade verejných financií a to, čo sa má diať, aj čo my chceme urobiť, nejaký ten národný pochod a potom ešte organizácia Slovana by mala, ako som povedal, v Liptovskom Mikuláši zorganizovať určité stretnutie už len organizačného výboru pre ľudovú vládu. Áno. A ja sa teda pýtam, my sme sa už bavili o tom, boli sme na určitých sedeniach, boli sme na určitých stretnutiach, naposledy sme sa stretli, kde sme vyjadrili povedanie nesúhlas s NATO, s vládou, s VHO a ďalšími, kde sme boli vo Vrútkach. Zdenko, môžeš o tom niečo povedať? A druhá vec, ty si tiež človek, ktorý je trestaný za niečo. Tak ako máme vlastencov priebežne, vlastencov máme trestaných za to, čo hovoria, ale musíme sa za nich postaviť. Jednoznačne. Či je to Jojo Minco, či to bude ten, alebo ten, musíme sa za každého vlastenca postaviť. Takisto, ako si to ty, Zdenko Kmeď, rozumieš, ktorého zasa kočírujú v zdravotníctve za to, čo vlastne ani nebolo. A zo zákona naháňa táto vláda znova peniaze a dáva ti nejakú tú exekúciu. Či je malá, veľká, to je absolútne jedno. Ale je to podľa niečoho, čo je povedanie, naša hlava to nezoberie. Rozumieš? Ani to nemôžeme dopustiť, aby takto sa to riešilo, aby to vláda, alebo pani Kolíková, alebo že Kolíková, Dolinková v rámci zdravotníctva, takto to riešili na zdravotníci, že dneska budeme exekuovať ľudí, ktorí nenosili rúška, keď dnes a stále vyhlasujeme, je to obrovský podvod a genocída na národ. Áno. My musíme dotlačiť aj túto vládu, lebo bude odvolaná, lebo tým pádom
aj toto je jedna vec, rozumieš, ako som povedal o rozvrátených financiách a rozvrátené financie, počul som reláciu, kde boli určití smeráci, rozumieš, boli tam progresíváci z toho progresívneho Slovenska, to sú takí študovaní blázni. Presne. Rozumiete, sa tomu tak rozumejú, ako farár pivu, rozumieš, jednoznačne. A druhá vec je tá, na druhej strane rozvrátené tieto verejné financie znova chcú získať cez takýchto ľudí, ako si aj ty. Áno, ja to tam mám aj napísané v tej upomienke, že sa budú so mnou baviť nejaká ako exekúcia, nejaká slovenská konsolidačná spoločnosť, čiže konsolidácia, hej, a vlastne to znamená vlastne tá exekúcia, hej, že to budú exekútori. Takže to sú tie ich konsolidácie, o ktorých majú teraz plné ústa, hej. Takže takto to vypadá, no. Hej, no a... Oni to aj nazvali konsolidovaný balíček. Konsolidovaný balíček znamená okradanie zasa ľudí. Presne tak, hej, že proste a teraz sa to zrejme ten úrad verejného zdravotníctva chytil a proste preto tak otočili, lebo už to vyzeralo, že celkom nádejne a zrazu taká otočka a poprichádzali nám tieto upomienky na zaplatenie tých pokút za tie hlúpe respirátory a rúška. Hej, akože a ich vôbec, akože oni už idú tak na drzovku, že ich už vôbec nezaujíma to, že proste, že je to protiprávne a protiústavné. Oni už na zákony úplne kašľú. Hej, proste oni potrebujú ľudí takto zlomiť, ako lámať, hej, ako proste takto idú. No, volal som včera s právničkou a vravela, že no tam už sa toho moc nedá, len to zaplatiť a potom to vymáhať naspäť súdne. Hej, že proste je to na súde a čakať, ako rozhodne správny súd, keď správny súd rozhodne, že mám pravdu ja, tak mi tie peniaze budú musieť vrátiť. No, ale proste ťažko povedať. No. Hej, a takisto ostatní to nedali k súdu, hej. Tak neviem, ako oni. Dneska som písal soťákom, ako našim, hej, že proste, že mali by sme sa stretnúť a mali by sme to ako sa poradiť, že proste čo a ako ďalej postupovať. Hej, lebo vyzerá to tak, že zatiaľ proste tá krivda víťazí nad nami, hej. Čo sa tohto týka určite. Hej, čo ma veľmi mrzí, lebo som do toho vynaložil veľa úsilia a som veľmi sklamaný, hej, a zaoberám sa s tým už dlhú dobu, hej, a vravím, už to vyzeralo, že sa to vyrieši v náš prospech a teraz sa to takto zvrtlo, takže som z toho dosť znechutený a už aj ako cítim, že som z toho unavený, že ma to unavuje a dochádzajú mi ako si nápady, hej, už spolieham len na ten správny súd. Jasné. Oni presne to, čo sme pred chvíľkou hovorili, že hľadajú peniaze, aby naplnili 2,7 miliardy. Rozumieš, ale jedna vec je tá, prečo to má zaplatiť obyčajný a bežný človek. Kvôli Presne tak. komu to má zaplatiť? On spreneveril tie peniaze? Presne som tak. to tu pred chvíľkou hovoril. Spreneveril tie peniaze obyčajný človek, ktorý musí chodiť do roboty, alebo spreneverili to dôchodcovia, alebo spreneverili to matky, alebo deti. Pre Boha sa preberme, dokedy Veď samotní smeráci písali dneska taký status, som to čítal, aj som im tam napísal, hej, že boli tam ako fotografie Matoviča, Sulíka, Odora, a neviem, Naďa a neviem ešte tých, čo tam boli pred nimi, asi 4 alebo 5, a že títo ľudia,
že preto musia robiť túto konsolidáciu, lebo že tí ľudia ako Matovič a spol proste rozhajdákali štátne peniaze. Tak som im napísal tým smerakom, ale my za to, no, my bežní ľudia za to nemôžeme. Proste prečo my máme, som tam popísal tieto otázky, prečo my máme platiť za týchto lotrov, hej? Že však tak vymáhajte peniaze od nich a nie od nás. Hej? On samozrejme, že odpoveď som nedostal. Hej? Oni sú proste mäkkí na to, aby vymáhali tie peniaze od tých lotrov, ako je Náď alebo Matovič. No myslím, že problém je v tom, že ani nemôžu vymáhať, lebo pokiaľ rozumieš, plnili príkazy Európskej únii, kde mali ako slovú prácu ničiť tento národ, rozkrádať verejné financie, aby sme sa dostali na tú povedanie, nechcem povedať pod hladinu hnoja, a oni sú si vedomi toho, že to napáchali a vedia, že im nikto nič tu nespraví, lebo presne sa deje, to isté sa deje, ako bolo za Matoviča. Matovič chcel potrestať Fica. Čo sa stalo? Fico čo? Je na slobode. Kaliňák je na slobode. A opačne je Matovič v base. Není Matovič v base. Pre Boha, my tu vyprávame o niečom, rozumieš, ako máme sa postaviť proti ním a oni si robia na srandu. Doslovne srandu si robia a využívajú všetko možné a všetky možné prostriedky využívajú na to, ako nás oklamať. Presne tak. Oni nám nehovoria ani, čo sa deje povedane v ohľade zákonov Európskej rade, Európska komisia, čo navrhuje a jedno s druhým. Nehovoria o tom, že VH organizácia, čo pripravuje. My už nechceme ohľade tej VH organizácie stále vyprávať. Jedna vec je tá, my sa musíme postaviť, to je základ, my sa musíme postaviť proti týmto sviniam, fašistickým sviniam Európskej únie. Európska únia nie je a nikdy nebude našou prioritou. Nie, to v žiadnom nie prípade. Je spoločenstvo rovnocenných národov. To je zločinecká organizácia, ktorá sa založená na hitlerovskom programe. A nech si oni čokoľvek myslia. Oni majú korene tam, aj tí predstavitelia Európskej únie majú tam korene ako Scholz, alebo vlastne to je nemecký kancelár, ale Ursula von der Leyen a táto kadejaká šlachta, čo tam proste tomu šéfuje. Hej. Oni majú nacistické korene a slobodomurárske korene a tak, hej, a oni pokračujú vlastne v tom zle, ktoré načali ich predkovia, hej, a pokračujú v tom robení zla, hej, a vlastne v šikanovaní tých menších národov, hej, že proste menších štátov, hej. Jasná vec, oni ich potrebujú zničiť, ako je Česko a Slovensko, rozumieš? Áno. Potrebujú, im ide len o územie, nech sa každý tu prebere. Ako som x-krát povedal, a znova musíme to opakovať do nekonečna, aby tí ľudia pochopili pre Boha a znova sa postavili, že si môžeme povedanie túto vládu a tento štát zobrať do vlastných rúk. Teraz mi nejde ani ohľadať Československa, alebo Česká Slovenska, lebo aj to je veľkým oným domenom niektorých ľudí. A druhá vec je tam, my prvorade sa musíme postaviť sami za seba. Sami za seba, lebo Slovensko zanikne. Presne tak. Oni síce nejakých povedane dokrutkách povedia, prídu tu migranti, ale koľko ste ich podpísali? A keď sme stratili právo veta, Európska federácia je jeden spolok zločineckých. A keď sme stratili právo veta ohľade daní, ohľade zbrojárenského priemyslu, ohľade zahraničnej politiky, migrácie a ďalších vecí, tak pre Pána Boha, to sa nevieme schopiť. A keď nám povie priamy aktér, ktorý vždy hovorí, že podpísali deklaráciu, som povedal, podpísali deklaráciu ohľade Európskej únie, smerovania Slovenska, Európskej únie a NATO, tak pre Pána Boha, dokedy mienime my čakať? Na koho mienime čakať? Náš nikto nevyslobodí. Presne tak.
A presne tak, ako hovoríš, no. Akože táto vláda, som absolútne s ňou nespokojný a považujem ju za zlú, lebo mali, prvé, čo mali, keď nastúpili, mali proste trestať tých lotrov, ktorí tam boli pred nimi. Nikto nebol potrestaný. Hej. A to už je proste do očí bijúci dôkaz, že už ubehlo dosť mesiacov, od septembra sú tam a mali na to dosť času, aby to riešili a vlastne nevyriešili nič. Nič. Hej. Len si sami presne... Áno, Zdenko, máš pravdu, že nevyriešili, ale vyriešili jednu vec. Stále poukazujú, rozumieš, že verejné financie sú rozvrátené. Teraz sa pýtam, na akú úroveň sa dostane Slovák, keď verejné financie sú rozvrátené. Teraz my to budeme platiť zo svojich peňaženiek a teraz si predstav, že kupovali sme si 3 rožky, teraz si kúpime len jeden. No. Lebo keď som videl tých dôchodcov vo vyššom veku, keď som videl, ako si kupujú tie 3 rožky a špekulujú nad nima, tak by som dolámal väzy, otvorene hovorím, dolámal by som väzy každému jednému politikovi, aj ten, čo ruku zdvihol a dal ten hlas do tej urny, lebo tá urna znamená koniec. Presne. Nepochopili, aký systém je nastolený. To je úplne skalúže do blata a stále sa to takto opakuje, hej, a je to stále je to len zlé, hej, proste. Furt to není dobre, stále je to zlé, hej. Akože, kedy už konečne to bude dobre? Stále to sľubujú a stále nič, hej. Takže akože tie prázdne sľuby si môžu tak strčiť za klobúk, to proste. Ja sa ešte čudujem ľuďom, ktorí veria politickým stranám. Sa im čudujem. Presne tak. My máme nastolenú so Slovanom ľudovú vládu. Všetci povedali, že je to utopia. Nie je to utopia, je to realita dnešných dní. Tuto to vidia presne, ako sa to koná za politickými stranami, ktoré si robia, čo chcú s našimi, financiami. Len stále budeme ukazovať, že tí rozkradli verejné financie, tí rozkradli zbrojárenský priemysel, všetko rozkradli a my to budeme stále platiť. My to nebudeme platiť. Poprvé, musíme odísť z tohto systému a to je základ. Vyberte si všetky peniaze z bank. Hovorím vám otvorene, vyberte si všetky peniaze a dávajte tam len to, čo potrebujete zaplatiť. Áno, lebo v tomto systéme ešte stále, pokiaľ sa to zmení, sa musí pokračovať v určitých veciach. Ale druhá vec je, začnite rozmýšľať nad svojimi peniazmi. Za chvíľu nám zavrú možno hranice, alebo čo ja neviem čo, dajú nám sociálny kredit v rámci COVID podvodu, ďalších vymyslených epidémií a ja neviem, čo všetko bude. A na základe toho my budeme stále splácať, lebo politická strana rozhodla. Prečo politická strana sa nepýta národu, alebo národa, na akom základe ste rozhodli a prečo je to takto? No. Žiaľ Bohu, presne tak. Ľudia nemajú odvahu. Ja už prosím týchto Slovákov, zahoďte strach a to bude slovenská výhra. Ja viem, že Rusko ovládne celú Európu, že Nemci sa budú musieť podriadiť, lebo mám informácie ďalšie, ako mali povedanie 300 miliárd mali povedanie do plusu za existencie určitých politikov, ktorí viedli Nemecko povedaniu hospodárskemu rozkvetu. Za účasti takej svine židovskej, ako je Merkelová, dostali do minusu. A znova sa dostali do minusu cez 300 miliárd. Tak prakticky, kde tento systém, a títo nás povedane chcú učiť v rámci Európskej únie niečo, aby sme si my priťahovali opasky, že naši dôchodcovia žijú z 350 eur alebo 500 a oni chcú pridávať na všetkých poplatkoch
už rozmýšľajú o zavedení znova poplatkov za rozhlas a televíziu? Veď vy tam vysielate obyčajné s prepáčením, nechcem povedať čo. No z prostosti, odpad, to čo tam dávajú. Klamstva a proste bahno morálne. Hej. Proste ani jedna televízia, koľko je televízií, hej, nejakých kanálov, ani jeden nie je dobrý. Hej. A STVčko, lebo teraz neviem, ako sa to volá, RTVS alebo STVR, proste nič sa nezmenilo, iba pomenili písmenka. Hej, premenili písmenka, že proste, že RTVS to ako nebude a bude STVR. Ale to je tak všetko. A tí mizerní kaďakí moderátori tam zostali a proste a úroveň je tam úplne nulová. To sa na to nedá pozerať. Hej, to je škoda pozerať, škoda času. Hej. Škoda času, peňazí, elektriky. Sa pozerať na to, akože taký úpadok verejnoprávnej televízie, proste ako je teraz, hej, ako začal pred 4 rokmi a doteraz trvá, tak to je už akože totálne niečo. Toto fakt sa nedá pozerať. Jasná vec, ale a to sme si boli, alebo mali sme takú minimálnu nádej v našich dušičkách. Rozumiem, že zmenila sa vláda, ktorá by mala ísť nejakým smerovaním, povedanie národným smerovaním. Toto je sociálna vláda, ktorá svoj socializmus vnútorný vykrýva ľuďmi, rozumieš, kde im zobere peniaze. To isté, ako si povedal o tej mediálnej, ja som povedal jednu vec, že budeme si musieť RTVS, rozumieš, zobrať do svojej moci a bude to výzva pre generálneho riaditeľa, nového generálneho riaditeľa, ktorý by tam mohol byť dodaný. Žiaľ, ľudia sa ešte sú skeptickí a stále rozmýšľajú, lebo cez tieto médiá dostávajú tieto informácie, ktoré ich lomia, cez ktoré ich verejne okrádajú a ešte sa smejú do očí. A toto je ten problém. A tá televízia slovenská není slovenskou televíziou. A čo sme hovorili o tom? Ona pre Slovensko nerobí nič, tá televízia. A akože ona pracuje už čisto pre zahraničné mocnosti, hej, pre Európsku úniu a pre takéto. Presne tak. A tým pádom nám... Presne tak je to, Zdenko. A takto nám okradajú povedaný čas aj pre deti, lebo aj cez tie médiá naše deti dostávajú takéto informácie amerického systému. Ja keď počujem, a teraz výzva je ja dávam výzvu do Lendaku, priamo do Lendaku dávam výzvu, pani učiteľka, pani riaditeľia. Ja som nevykradol žiadnu banku. A keby som bol vykradol, tak není som tu v Liešťanoch. A druhá vec je tá, vás pozdravujem veľmi a odkazujem určitým ľuďom, že Československo oslobodila ruská armáda alebo červená armáda. Aj keď tam boli Ukrajinci, my si vážime aj Ukrajincov, ktorí bojovali za tieto národy. Ale nechceme dopustiť, aby naši mladí ľudia alebo mladí chlapi bojovali alebo boli poslaní. Si neprajeme, aby boli poslaní na Ukrajinu. A neprajeme si, aby bola poslaná len jedna, povedanie, nie koruna, alebo 1 cent. My nie sme zastanci vojnových zločinov. Ale druhá vec je tá, treba vyčistiť Európu od nacizmu. Samozrejme. To je základom ruskej armády. Len vtedy bude pokoj Európe. A verím tomu, že aj Nemecko sa podriadi a povedanie Nemecko ako štát, verím tomu, že bude znova rozdelený a hranice budú také, ako boli pred 89. rokom. A jedna vec je tá, Ukrajina, aby ste vedeli, ktorí mi dávate otázky, Ukrajina ešte nepožiadala dodnes OSN, od roku 92 nepožiadala o celistvosť svojich hraníc. Tak jedna vec je tá, že komu patrí tá Ukrajina, je nám jasné z tohto. Áno. A
nepíšte také veci, že ste zastancami vojnových vecí, ktoré by sa proti Rusku mali udiať. Lebo všetko sa vám to vráti a za chvíľku sa vám to vráti a budete veľmi spokojní. My vám budeme v rámci ľudovej vlády a podobného systému, ľudového systému, ktorý by tu potom mal nastať, bude vám umožnené z tejto republiky odísť. Ale nepotrebujeme, aby ste tu rozvracali povedanie vlastenecké, povedanie subjekty, alebo vlasteneckú sílu, alebo cítenie k tomuto národu. To sa musí zastaviť v školách, v zdravotníctve, ekonomike a vo všetkom, čo na Slovensku existuje. Presne tak, no a bude nutné sa vysporiadať s kadejakými týmito súčasnými umelcami a ja neviem, čo to je, hercami a touto bagážou, lebo akože to je neuveriteľné, ako oni rozvracajú štát a spoločnosť a aj dneska, ale celkom som sa zasmial, videl som nejaký taký príspevok, kde akože mali protestovať, hej, títo umelci a bolo ich tam asi 10, hej. Takže tak dopadol ich protest, hej. Takže nikoho nezaujímali, oni sú morálne bahno, ako herci a umelci sú jednoducho zlí, nestoja za pozornosť, tak proste tak robia takéto činnosti a verím tomu, že sú za to aj platení. Hej. Verím tomu, že za to dostávajú nejaké peniaze a akože starí herci dobrí už vymreli, niektorí, čo zostali, tí už sú za zenitom a táto generácia hercov sú proste, to nie sú herci, to sú babráci, to nemá s umením nič spoločné, čo oni predvádzajú. Tie stupidné seriály, ktoré bežia v tých televíziách, to je gíč a brak. To je škoda sa na to pozerať a je to strata energie a času a peňazí a ja sa čudujem ľuďom, že sa namotávajú na také hlúposti, ktorý si raz už akože dávnejšie to bolo, mama to mala pustené a už tam ako propagovali koronu, akože boli tam nejaké zábery, akože sú tam v nemocnici ťažko chorí, respiračne chorí, s respiračnými ochoreniami pacienti, ako tam zomierajú a potom prišla tak ako korona, hej. Bol nejaký seriál zo zdravotníckeho prostredia, hej. Takže vidno, že proste čo nadhadzujú, hej, aby proste takto podpravovo to vtlkli ľuďom do hlav, tie svinstva, ktoré robia, klamstvá, hej. Áno, presne máš, Zdenko, pravdu, lebo ja to vidím už aj na facebookových stránkach, rozumieš, v reklamách, rozumieš, že s rúškom vypráva jedno s druhým, tak niečo znova sa pripravuje. Ja som už o tom predtým nejakú tú polhodinku dozadu hovoril, že obrovský tlak je na národy povedanie Európskej 27, rozumieš, že momentálne ešte bolo v Ženeve zasadnutie určitých nominantov týchto národov, kde ich vymenili, ja som už o tom hovoril. Rozumieš, tento tlak by mal dospieť k tomu, že by mala byť podpísaná možno do konca novembra pandemická zmluva. Či sa nám to ľúbi, alebo sa nám to neľúbi. Rozumieš? A toto je to, že dokedy chce tento národ toto zdieľať s týmito zločincami. My máme cestu. My chceme, aby dôchodca mal minimálne 1200 eur dôchodok. Veď si to zaslúži. Podľa veku. Máme pripravené normy. Podľa veku, dokoľko odrobí, toľko bude mať dôchodok. My dneska učíme mladých ľudí nerobiť. Žiť zo sociálneho a všelijakých povedanie prídavkov. A táto cesta nevedie. Druhá vec je tá, pre mamičky s deťmi znova, prečo by nemohla dostávať, to je náš návrh, prečo by nemohla dostávať aj v rámci zahraničia návrh, nemohla dostávať
povedané, teda plat, keď je na materskej, rozumieš, dostávať taký plat alebo také peniažky, ako voľa kedy dostávali, rozumieš, zo základnej mzdy. Prečo by, keď zarobila 800 eur alebo 1000 eur, prečo by to nemohla dostávať? Keď my môžeme dať 400 miliónov niekde, my môžeme dať na stíhačky, my môžeme dať na všetko možné zbrojárskom priemysle, niekoľko miliárd odsúhlasiť pre Európsku úniu ako pomoc, prečo by sme nemohli dať našim ľuďom? Prečo by sme my, teda ľudia, alebo chlapi, alebo rodiny, by nemohli mať príjem cez 2,5–3 tisíc? Ako je to možné? Veď zoberme tým, čo kradli, potrestajme tým, zoberme tým, čo nakradli. Rozumieš, peňazí som povedal, je stále dosť. Prečo? Ako je možné, že v rámci národa má 90% povedané balík Penta a ďalší, že načrievame do takýchto veci. A kto to má potom poukázať? Čak keď sa všetci boja. Presne tak, no. Penta má, ja som pozeral minimálne 10-15 listov, kde má samé firmy. Jak je toto možné pre Boha na Slovensku? Áno, a koľko... Kto s nima spolupracoval? Myslím, že spolupracoval 1, 2, 5, čo poukazujú na seba. Jak je to možné toto? Keď sa týmto ľuďom zoberú majetky a ostatní, ktorí nebudú mať dokazateľné, ja poviem nad 100 000, ale do 100 000, 150 000. Bežný človek neexistuje, aby to zarobil. Čo sú oni viacej ako my? Oni viacej robili? Nerobili. Tuto spravili otrokov. Európska únia z nás spravila otrokov a teraz nás spraví digitálnych otrokov. Áno. Odstaví nás od všetkého možného a budeme im doslovne copať z ruky. No teda neexistuje. Presne. Neexistuje, aby sme to dovolili. Tu ránu je útok na úrad vlády, útok na parlament. Lebo tí pajaci, čo tam sedia, oni, teraz poviem jednu takú perličku. Stále hovorím o verejných financiách, ktoré boli zničené. Prvé, čo si dali, tak to si dali 5 000 navrch, páni ministri. Platy zase, svine. Druhá vec, pripravili atentát na Fica, ktorý sa neuskutočnil. Fingovaný atentát na Fica. Ľudia, už sa konečne preberte. Fingovaný atentát, opakujem. Ja keď niekomu rozstrieľam 5 razy tenké črevo, ako som dostal informáciu od Kaliňáka, neexistuje, aby prežil pre Pána Boha, tak sa už konečne preberte. Zdraví, rozumiem, že iba my môžeme tu urobiť ten poriadok, nikto iný. A tak rýchlo, zázračne rýchlo vyzdravel, hej? Že to je neuveriteľné, hej? Veď to s takými ránami, hej? Ďalšia vec, ja som tam nevidel kvapku krvi, hej? Keď sa to akože fingovaný atentát. Ja hovorím stále s Denkou, fingovaný atentát. Na základe toho už potom, aj Američania, išlo to do sveta. To bol základ informácie, aby to išlo do sveta, že na Slovensku sa niečo takéto stalo. Toto je podstata tejto vlády, aby poukázala, že sa tu na Slovensku niečo stalo takéto. Nie, nestalo sa, ale to letelo svetom. Áno. A to bol ten moment, aby si oni mohli na základe, keď na toho Fica niekto strieľal, tak ja som doposiaľ od tej streľby, ako zobrali cintulu, ako zobrali do väzby úvodne, nechcem teraz nikomu vytýkať nič, zobrali do väzby, ja som nepočul. Len je pár viet od pána Fica, že on mu odpustil. Ja nemôžem strelcovi a vrahovi, ktorý na mňa útočí, nikdy odpustiť. Odpúšťam vtedy, keď bude na smrteľnej posteli. Tak nie ako človeku tu niečo bežnému nesedí.
Ani mne sa... Zrazu prišli renty a jedno s druhým. Ale tie renty budú dostávať aj tí zločinci, ktorí tam boli. A znova opakujem, my máme poškodené verejné financie a oni si tam nabalia, ako sa nem... To neurobil ani Matovič. No. Ten prešustroval, lebo bol tupý, lebo jeho manželka mu dávala len 20 eur do peňaženky, ako tvrdý, rozumieš, a s tými narábal. Potom bol ministrom financií zrazu. Hamba. Hamba obrovská. Hej. A ešte k tomu... Ale my sme to dopustili. Áno. Ešte k tomu atentátu sa troška vrátim. Hej. Však krátko potom bol atentát na Donalda Trumpa, kde tiež akože si myslím o tom svoje, že tiež sa mi to nezdá, že tiež to vyzerá ako divadielko a tam ho zasiahlo do ucha. Videl si, tam bolo zase prehnane veľa krvi, hej, že tam bolo, u Fica nebola ani kvapka, čo dostal ako ťažké zranenie, kým ako Donald Trump to mal ako ľahšie zranenie. A Trump, tam bolo neuveriteľne veľa krvi, hej, kým Fico nič. Hej. Ja som na tom Ficovom atentáte z tých videí nevidel kvapku krvi, tak akože tu si to môžeme porovnať, že ako sa klame verejnosť. Hej. Že proste. Zdenko, to išlo, ako oklamať verejnosť a nastoliť, povedané, ich pravidlá, ktoré oni už mali pripravené. Oni dobre vedeli a vedia, čo sa bude diať. Veľmi to dobre vedia. My to tiež vieme niektorí. A druhá vec, oni sú na to pripravení a oni už tie peniažky zbierajú, aby sa zabezpečili. Ale zasa, opakujem, zasa sme len tí najhlúpejší národ s prepáčením, že to dopustíme. To je ten problém. Presne tak, my sme dopustili aj to, aby si Čaputová zbalila svoje caky-paky a zdrhla do Ameriky. Hej. No čo tam bude robiť? No len nás tam bude obkydávať a pôjde proti nám. Hej. Proti nám, proti Slovákom. Hej. Bude tam ešte viacej pozbudzovať tých Američanov, aby išli proti nám. Hej. A samozrejme proti Rusom. Hej. No takže akože Čaputová už mala byť súdená. Hej. Dovolili jej ujsť. Hej. A to je náznak toho, že asi sa niečo bude diať, keď sa zrazu tak zobrala preč. Hej. Sulík zdrhol, ten herec, ten Koleník, hej, vybliakoval Slava Ukrajine, teraz zdrhol preč. Hej. Takže a Sulík ten je kde? Asi v tej Austrálii, nie? Alebo Dubaj? Pravdepodobne áno. Hej, sviňa. No a toto sú veci, že sme to dovolili a stále to dovolíme. A stále obhajujeme menšie zlo a to je ten obrovský problém našeho myslenia. Ja som povedal jednu vec vždy. Musíme zmeniť vedomie našeho národa, aby sme sa zachránili. Lebo ich cieľ je, aby tu zostala len 1/3, vám to opakujem, aby zostala len 1/3 národa, aby sme sa stali menšinou a potom tento štát zanikne. Tak to bude aj s Českom, tak to bude s Dánskom, Holandskom a ďalšími takýmito malinkými krajinami. Oni to majú presne ako slohovú prácu. Je to dané a tým pádom my sa zachránime len na základe toho, keď Rusi povedia určitý deň, koniec vojny na Ukrajine, tým pádom sa musí celá americká dostava zbaliť cikom prach aj s tými španielskými tanečníkmi, ktorí tam na Orem Láze sú, rozumieš, v tých bunkách, kde sme postavili nový projekt, nové povedanie mestečko, alebo neviem už, ako by som to mal nazvať, ale to nie je mestečko pre tých španielských vojakov, ale to je mestečko, keď vy nebudete poslúchať. Druhá vec je tá, ďalšie veci, jasná vec, sme proti tomu, čo sú Šorany, čo sú Michalovce a ďalšie, kde sa majú povedané tieto bunky vytvárať.
v nejakom dobrom kalibre a aby mali dosah a kontrolu, keď my nemáme dostatok vojenského aparátu, lebo tí, čo máme vojakov, to sú všetko, myslím si, platení a nechcem povedať, že málo cvičení, ale to, čo nás odzbrojili, myslím, že ešte možno nechcem hovoriť, že poďakujeme Naďovi, lebo Rusko to bere na vedomie, lebo nemôže bezbranný národ, keby k niečomu došlo, bezbranný národ, na bezbranný národ zaútočiť natoľko, rozumieš, ktorý sa nedokáže, nemá zbrane, nemá muníciu, nemá tanky, nemá nič v rámci vojenského. Všetko nás ozbrojili, predali nás, rozumie, a teraz hľadáme iba nádej opäť v národe, ako keby sme sa mali my poskladať na nejaký slovenský nový poklad, ktorý nám ešte z Anglicka nikdy nikto a možno už určite nevráti. No, presne tak. Ale skladajme sa na to, čo je dobré, aby sme dokázali tvoriť. Základy, aby sme my tvorili a vyňali sa z tohto systému. To je predurčenie pre všetko, ako som povedal ohľade bank. Tvorme si na svojom. Spolupracujme jeden s druhým. Vráťme sa takej rodine, ako bola voľakedy, že si pomáhame a nepýtame za všetko peniaze ako nejaké zoskupenie niečo, ako sme dokázali si jeden druhému na stavbách, na roliach pomôcť. A toto je výzva, kde odbremeníme alebo systém a budeme sa vynímať z toho systému. A keď bude treba tie peniaze rýchlo vybrať a tým pádom oni nebudú mať na to, čo potrebujú, lebo ľudia nesmú sa už po niekoľkýkrát dať oklamať, lebo myslím si, že už je dosť toho, čo bolo a to kradnutia a povedanie tých smrti, ako keď vidím, ako som povedal pred pár minútami, že koľko mladých ľudí zomiera, musíme sa vrátiť k zdravému rozumu. A to je základ a myslím si, že cesta Slovana aj z ľudovej vlády bude na základe toho, že chceme docieliť Slovanskú úniu za pomoci Ruskej federácie a aby sme Slovania boli rovní s rovným na národnej úrovni. Jasná vec, nám môžu prispieť tomu, ako aj Taliani, Španieli a ďalšie krajiny, ktoré by mali dostup na ekonomické rovnosti pracovať, ale nie ako to robia Nemci a ako nám tu dávajú nejaké tie príklady, keď Nemec zarobí 4 000 eur a Slovák 500 alebo 800. A oni tu píšu, že máme prepočte nejakú minimálnu mzdu 1450 eur. Som zvedavý, kto na Slovensku má 1450 eur. Ich vysoko postavení prerozdeľujú do hodnôt bežného národa. A nikdy rovní nebudeme, keď budeme v Európskej únii. Presne tak, no. To je proste, iba s tebou súhlasím, lebo akože tak to je proste. No. Akože, ako vravím, no, a musíme sa s takýmito kadejakými príživníkmi vysporiadať, hej, lebo aj tá mládež, ešte sa vrátim, každý z nich chce byť umelec, hej, proste každý debil, že tu zrazu umelec a čaká od štátu proste akože, že dostane nejaké peniaze hneď, hej. Pritom vlastne ako z toho umenia nevie nič, hej. Nejaké natriasanie sa, alebo nejaké 2 akordy na nejaké gitare a už je umelec, hej. A už chce peniaze, už, hej. Proste ten fond na podporu umenia, proste asi už len rozpustiť, alebo ho prevziať, dať im úplnú kontrolu, že proste, aby to dostávali, čo ja viem, len nejaké folklórne súbory, ktoré akože to vedia, hej, a nie kadejakí takíto šašovia, doslova, komedianti, ktorí proste takto vyžierajú štát a naše dane a parazitujú na nás, hej. Oni netvoria žiadne hodnoty. Práve, že o toto Zdenko ide, aby sme my začali vytvárať hodnoty, aby sme našim deťom ukazovali, už to hovoríme x-krát, ale stále sa musíme opakovať, aby ohľade toho menenia
vedomia, to je základ pre slovenskú spoločnosť, rozumieš? Aby ich učili, čo je práca na poli, čo je práca v záhrade, čo je pomoc rodičom, rozumieš? Ako práca a je povinnosťou, rozumieš, aby niečo dokázal robiť, alebo učiť sa k tomu. A jasná vec, ja som za, aby sociálny, povedane, poriadok, alebo nejak to nazvať, aby vznikol, že firmy, ktoré by vznikali a bol by štát napomocný tým firmám alebo farmárom, rozumieš, aby mali aj svoje školy, svoje povedanie budovy, kde môžu povedanie dať rodinám priestor na to, aby ubytovali jedno s druhým. Ako to bolo voľakedy za socializmu. Musíme si určité veci zobrať aj z toho, že to bolo, určité veci boli dobré a to je základom. Nemusíme povedané, iba zdravý rozum, nemusíme nič výnimočné vymýšľať, lebo vymyslené už to bolo. Len sa k tomu celne postaviť so zdravým rozumom, bez peňazí, alebo ako ja hovorím v rámci Slovana, rozumieš, bez práce nie sú koláče. A to sa týka Rómov a odkazujem Rómov, bez práce nie sú koláče, páni ministri. Nielen klamať niektorí, nehovorím o všetkých. Lebo ich tu majoritu, alebo ako oni si to hovoria, len klamú a jedno s druhým a dovádzajú ich do určitých fázon. Keď mi niečo podpíše, že budem mať hlasy a budem mať peniaze a ja sa dostanem niekde. A ja za vás budem bojovať. Videl som, ako bojujú a videl som, kde tie peniaze môžu skončiť. A stále sa rozumieš, to je jedna komunita a chceme pritiahnuť všetkých, rozumieš, lebo aj musíme hovoriť aj o tejto komunite, lebo táto komunita je, nechcem povedať na druhej kolaji, ale druhá vec je tá, majú takých vodcov, že niektorým by som ozaj šlapil na krk. Áno. A to je, a to aj pre nich sú tie verejné financie, ako o ktorých hovoríme, sú prioritou, ale nemôžu byť prioritou, že budú stáť 7. povedanie v mesiaci na pošte. Áno. No, žiaľ, vieme, ako dať to do poriadku, vieme, ako sa o to postarať, vieme tomu povedanie dať príklad ohľade týchto vecí, len tento národ sa musí za niekoho postaviť a musí už dokázať veriť niekomu, že niekto chce pre tento národ niečo urobiť, len vtedy nabereme na sile. A ja stále tvrdím, bez ľudovej vlády bude to stále rovnaké. Tu. Áno, to sa nič nezmení. Nič sa nezmení. Nie, to sa len budú vymieňať pri korytách tí nenažranci, keď to bude takto pokračovať, ako to je. Ale my budeme stále len horšie na tom, ako bežní ľudia. Presne tak. Ja by som na dneska, Zdenko, ja chcem tebe poďakovať na dneska. Rozumiem, že niektorých hostí nepripojili, budú mi zasa volať za chvíľku. Už sme zvyknutí na to, na Slovane národnostnej jednoty, že nás majú pod veľkou kontrolou, dozorom, že sa objavujeme či na cestách, v miestnostiach, alebo kdekoľvek, kde im je to nepríjemné, alebo poukazujeme na nepríjemné veci a chceme dotlačiť niečo, povedanie cez aj Ruskú federáciu a cestu Slovanov do určitej myšlienky, ktorou v Slovane panuje už dlhé roky. A myslím si, že niektorí sa na tom len chcú nabaliť, ale im to nejak tak nevychádza, alebo im to nedovolíme, lebo v rukách máme určité veci my. Tak ja by som chcel poďakovať všetkým, ktorí nás sledovali dneska a ďalšie vysielanie možno dáme zakrátko, uvidíme, lebo veci sa dejú a ja by som bol rád, aby ste boli nimi oboznamení, keď sú aj pre nás nepríjemné, ale musíme sa tomu povedať čelne postaviť a zdvihnúť hlavu a ísť do toho. Ešte raz vám prajem všetkým pekný večer. Na Slovensko pekný večer Ruskej federácii, Srbom, Maďarom, Poliakom a ďalším Slovanom, a bratom Čechom, ktorí sa budú podieľať na ľudových vládach v rámci týchto regiónov a v rámci Európy. Lebo Slovania, to jedna vec je tá, otvorene poviem, že Slovania budú
veriť tejto Európe, doprovode Ruskej federácie a Amerika bude samostatný kontinent, ak nebude, nechcem povedať, zatopená. Ja im to neprajem, ale nech sa starajú o svoje a nech nerozosievajú vojny, strach a vraždy ľudí, ktorí sú není povolení. Ešte raz vám prajeme so Zdeňkom pekný večer. Pekný večer.